A ešte ja to pôjde teraz, to voláte zamením a už nemá. Nie, nezamieňam to. 10 korún. Čo tu máš? 10 korún. Ja Nezamieňaj to na svoj. Get the party started on a Saturday night. Hej, čo sa nám stalo? Však som počul. No, som ešte nebol doma. Som sa ocitli v banskej stiavnici, vidíte. To bola akcia najvyššia. Ale Julo, ja s tým už celkom vyletím, pozeraj. No ukáž. Pozeraj. Už jak moja frajerka. Ale som trocha vyletela, že? Ty vole. Un kozlis. No puterovník vyliec sa rýchlo, však ja som si vypínačík a pôjdeme k Čo? Ja už na budúci víkend dávam dip. Ja už dúfam, že... Áno, že rob fotíte ma, nie? Točím video. Tiež som dneska Mám sa poviem nazvať všetky techniky, že dneska budem fotiť ako to pičoviny, úplne to pekný. A tak. Som nazvala to techniky. Zavádzame, zábere. Čo si jebe, stoj tam. A kde máš bicykel? Je vlastne, áno. To bolo. Počkaj mi na chvíľu, máme Harleja. Vezmem sa, zober si môj. Ja neviem, čo porovať rýchlo. Tak toho si to nevie, to len. Igor, vieš už popred mám? No a? Nemám ruku. Vidíš sa, čo vedem. Ja už tu mám jak tú žilu na kokos. Ja to bolí jak kokos. Čo, predýchal si? To smiešne vyzerá. Aha. Daniel, ty vieš taký trik? Ukáž. To mi nezdobre. Normálne som ťa uladil okolo. Vysvetli mi podstatu. Podstatu neviem, čo robím. Fantázia. Videl si to? Video. Odlepil som sa od doma. Vieš mu to ukázať? Čierny. Jak to hrá? Kokot na to. Čau, tak. Keď má kolega aj zlatú žilu. Nie? Koľko nemáš prepletený rád, či nádor, že? Nemal som čas prehať po nejakých psychošťavnici. Ani nevieš, že to bolo. Odchod na túto super bajku.